Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš zvolal 12 a dal im moc nad všetkými zlými duchmi a liečiť choroby. Potom ich poslal hlásať Božie kráľovstvo a uzdravovať chorých. A povedal im, na cestu si neberte nič, ani palicu, ani kapsu, ani chlieb, ani peniaze, ani dvoje šiat nemajte. Keď vojdete do niektorého domu, ostaňte tam a odtiaľ vychádzajte. Ale keby vás niekde neprijali, odíďte z toho mesta a straste si prach z nôh na svedectvo proti ním. Oni šli, chodili po dedinách, všade hlásali evanjelium a uzdravovali. Počuli sme slovo Pánovo. Dnes som počul, že tu má byť dvojnásobný počet detí, takže mali by tu byť tie, čo už boli na svätom príjmaní. Prihláste sa, kto ste už boli na svätom príjmaní, takže títo na boku, dobre. A tí, ktorí ešte len pôjdete na sväté príjmanie na tento rok, prihláste sa. Čo vás je menej ako ich? A ešte poď aj ty sem medzi nás. Tuto. Kde ešte? Aj tam? No poď tuto, aby sme videli, že ešte. Aj vzadu, aj to, poď ešte tuto dopredu a nech lepšie vidíš a počuješ. Vidím, no, tak máme ich dosť. Zdalo sa, že ich je menej. Poďte tuto, si ešte máte tu voľné miesta. Aj tu, aha, ešte tu sú voľné miesta. Aj tu sú, tu je ešte miesto. Tuto, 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 poď. Aha. Ešte ďalšie miesto. Pustíte ju. Tak, dobre. Takže vidím, že vás je asi tak narovnako, ako aj boli teraz. Dobre, prichádzame, tu máte teraz prvú svätú omšu, že? Vy? Prichádzame na toto miesto, už ste niekedy boli v tomto kostole? Kto ešte nebol? Prihláste sa, koľko ste ešte nikdy neboli tu? Jeha, raz, dva. A ostatní, jak často sem chodíte? Chodíte sem často, tuto, do kostola? Nie. No, však to som si myslel. Dobre. Nepadol som z Marsu, takže viem, ako to je. Čiže, keď prichádzame sem na toto miesto, tak v prvom rade musíme zistiť, čo to je za dom. Aký je toto dom? V Križovanoch je ešte nejaký väčší od tohto? Čo myslíš, je nejaký väčší dom v Križovanoch? Nie. No, to je ten najväčší, ktorý je. Vidíme ho už z veľkej diaľky. Dokonca, keď idem, ja som išiel z Trnavy, a keď sa ide hentam po diaľnici po ceste, tak už z diaľky, z veľkej diaľky, už z diaľnice je vidieť tento dom. Tie ostatné, to by si človek nevšimol, čo sú v Križovanoch. Ale tento jeden je taký špeciálny. Má taký tvar. Aký má tvar tento dom? No, skús nám povedať, že aký tvar má? Špicatý. Špicatý ukazuje takto do výšky, takto ako... Ako keď máte ruku, nepodobá sa na takúto ruku ten dom, takto? Ten kostol, toto ako keby bola strecha a tuto veža. Takto vyzerá. Vyzerá ako ruka a takto jedným prstom ukazuje hentam hore. Ale prečo hentam hore ukazuje? Čo si myslíte? Kvôli čomu? Je tam, čo tam je hore? Prečo tam ukazuje? Pán Boh. Je tam Pán Boh, som myslel, že povieš, slnko tam je. Dobre. Tam hore je Pán Boh. A nie len cez deň, keď je tam slnko, aj v noci, keď tam žiadne slnko není, aj keď je zamračené, stále tam hore je Pán Boh. Ale kde tam hore? Kde? Na mesiaci, alebo na medzinárodnej vesmiernej stanici, alebo kde sa nachádza Pán Boh? Všade. No a keď sme hovorili, že tam hore, tak čo je tam hore? Na oblohe.
Ešte má niekto nejaký iný názor? V nebi. No, správne. Pán Boh je v nebi. A ten dom nám ukazuje práve tam hore, aby sme nezabudli na Pána Boha, ktorý je v nebi. A prečo by sme na Neho mali myslieť? Čo myslíte? Prečo by sme na Neho nemali zabudnúť, keď je v nebi? No. Je to náš otec. Lebo je to náš otec, správne. A keď on je v nebi, tak on by chcel, aby čo aj my? Aby čo bolo s nami? Keď on je v nebi, tak čo by chcel? Aby sme boli jeho deti. No, a ešte? Čo by chcel, keď je v nebi? Aby sme poslúchali. Aby sme boli aj my v nebi. On by chcel, že keď on je náš otec, my sme jeho deti. Koľko má Boh deti? Keď my sme jeho deti, čo myslíte? Veľmi veľa. No, Pán Boh má svoje deti, všetkých ľudí. Všetkých ľudí, ktorí sú na zemi, všetci sú jeho deti, lebo on ich stvoril. A on veľmi si želá, tak ako tu už niekto povedal, aby jeho deti poslúchali, to je jasné, ale aby aj oni išli za ním do neba. A chceli by sme tam ísť, alebo nie? Do toho neba. Áno. Výborne. Tak a preto, aby sme sa k nemu dostali do neba, musíme ísť do toho domu, ktorý takto ukazuje. Tento dom je skoro ako raketa, ktorou sa ide k Pánu Bohu do neba. Čiže, kto sem nepríde, tak ťažko sa dostane do neba, pretože tu presne sa hovorí ten návod, ako sa tam dostaneme. Tomuto domu sa ale niekedy aj hovorí, viete, ako sa hovorí tomuto priestoru, takémuto? Tak čo vám to pripomína, keď sa takto pozriete okolo seba, čo vám to pripomína? Keď sa pozriem takto, tak sa vyzerá jak dúha. No, jak dúha, dobre, ale niečo, čo ti to pripomína, že čo by takéto niečo, čo by to mohlo byť, keby to malo takýto tvar? Brána. No, brána býva takáto, jak tento kostol, taká? No, ja vám to teda prezradím. Vyzerá to ako loď. Vyzerá to ako loď. Videli ste Titanic? Všetci ste videli Titanic. Sa čudujem. Dobre, a vyzeral ten Titanic takýto velikánsky? No, vidíte. Čiže, a ono sa naozaj kostolu hovorí, že to je loď. Naozaj býva, toto je jednoloďový kostol, no. Jednoloďový, to už vyzerá ako keby druhá, tretia loď, no. Ale predovšetkým toto veľké sa nazýva loď, že kostolná loď. Ale bývajú ešte väčšie kostoly, tam sú ešte viaceré tie lode v tom kostole. Dobre, už ste niekto išli na lodi? Kto ste išli na lodi? Prihláste sa. Na veľkej alebo na malej loďke? No, takže toto je taká veľká loď, ktorá slúži na záchranu ľudí, aby sa zachránili. Komu tak slúžila? Neviem, či ste sa to už učili na náboženstve, že komu poslúžila loď na to, aby ho zachránila? Keď sa všetci topili, a niekto tam mal takú loď, ktorá ho mala zachrániť. No, chodíte na náboženstvo, či nechodíte? A čítate aj Bibliu? Máte doma? A čítali ste o nejakej lodi tam? No, čo tam sa tam hovorilo, no? Ty už si bol aj na Svetom príjmaní. Že jeden muž bol na takej lodi a tam zobral zvierat a dve páry. No, celkom dobre, už to začína. A prečo zobral tie zvieratá na tú loď? Kvôli čomu? Bola potopa. Áno, aby sa nepotopili. Čiže aj táto loď, tento kostol, je taká Noémová archa. On sa volal Noé, ten človek. Tak toto je taká veľká Noémová archa,
ktorá slúži, aby sa ľudia zachránili a aby nezahynuli. Preto chodíme do tohto, niektorí ste tu prvýkrát, niektorí nie často, ale tá loď slúži, aby sa ľudia tohto sveta zachránili v tejto lodi. To je záchranná loď. A čo ľuďom hrozí v tomto svete? Prečo musia chodiť vlastne sem, kde je Pán Boh? Keď bez Pána Boha, čo im môže hroziť? Bez Pána Boha, čo tým ľuďom môže hroziť, keď nebudú nikdy chodiť sem k nemu? Môže im hroziť ich život, či? Môže im hroziť čo? Ich život? Čo im môže hroziť? No, že prídu o život, to si chcel povedať, ale no? Peklo. Môže im hroziť, že sa dostanú do pekla. Správne. To znamená, že tí, ktorí pôjdu touto záchrannou loďou, a my by sme už mohli povedať, že nie je obyčajný Titanic, ale že kozmická loď. Keď teda máme ísť do neba, tak potom to je nie obyčajná loď, ale kozmická loď. Kto nejde touto loďou, nedostane sa k Pánu Bohu do neba a skončí kde? Skončí v pekle. Pretože nebude vedieť, ako sa dostať k Pánu Bohu. Keď prichádzame sem do tejto lode, keď prichádzame sem do kostola, tak mali by sme aj vedieť, že čo sa tu robí, na čo sa chodí sem do kostola. Čo sa sem chodí robiť? Chodí sa sem čo? Že vyťahneme si tu mobil a pôjdeme na Facebook, alebo na Instagram, alebo čo budeme tu robiť? No? Modliť sa. Ideme sem modliť sa. Čo ešte? Druhé. Vyspovedať sa. Vyspovedať sa. Dobre, ešte. Na čo chodíme ešte do kostola? Pomodliť sa, vyspovedať sa. Za Pánom Ježišom. Ale, dobre, to sme už hovorili, ale kvôli čomu? Čo ideme sem robiť za Pánom Ježišom? Modliť sa, vyspovedať sa, čo ešte? Na svätú omšu. Áno, a čo sa tam robí? Učíme sa tam o Pánu Bohu. Čiže počúvame túto jeho slovo. Ako? Vy už ste počuli Božie slovo niekedy? A ako? Čo Pán Boh len tak prehovoril a vy ste počuli? Alebo ako? Ako? Ako môžeme počuť Božie slovo? Tuto v kostole niekedy sa povie, že počuli sme Božie slovo. Počuli ste také niečo? No, a kedy sme počuli Božie slovo? Kedy? Ale kedy vlastne počujeme Božie slovo? Čo Pán Boh k nám zahrmí takto zhora nejaký, alebo ako počujeme to Božie slovo? No, máme to Božie slovo niekde? Je napísané. Je napísané v čom? Nejakom? V Biblii. Správne. Je napísané v Biblii. Pojďte sa, tu je taká kniha. Vidíte? A to je svätá kniha, ktorá sa nazýva Biblia. Čiže v tej Biblii sú napísané všelijaké veci. Je tam napísané Evangelium podľa Marka, Evangelium podľa koho ešte? Matúša, ešte? Podľa Lukáša a ešte jedno? A podľa Jána, správne. A potom ešte mnohé iné veci. Čiže ale tieto ste si napamätali, určite. Potom je tam čítanie zo skutkov apoštolov, je tam čítanie z takého listu, ze všelijakých listov. To všetko sa nachádza po svätej knihe, ktorú nazývame Biblia. A vtedy, keď prečíta sa táto Biblia, keď sa číta táto kniha, tak vtedy počujeme Božie slovo. Takže prichádzame sem do tejto lode, do tohto kostola, aby sme tu počúvali Božie slovo, čiže aby sme sa učili o Pánu Bohu, aby sme sa modlili, čiže aby sme aj my hovorili Pánu Bohu. Ale keď sa modlíme, tak môžeme sa modliť aj slovami, recitovaním, alebo ešte ako sa môžeme modliť? Aj čím? Rukou. Rukou? Ako sa modlíme rukou? Mene Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Dobre. Ešte ako sa môžeme modliť? Čím? Ružencom.
Ešte aj s ružencom, no ešte? Bibliou. Aj s Bibliou sa môžeme modliť, ale ja som chcel počuť, že ešte môžeme, poďte sa, hentam máme gitary, a čo ešte môžeme tu, ako sa môžeme ešte modliť? Piesňou. Piesňou, spievaním. Čiže prichádzame do kostola, modlíme sa, no? A srdcom. Ešte aj srdcom, správne. Dobre, takže keď sme v kostole, tak prídeme sa sem modliť. Modlíme sa potichu, alebo aj nahlas. Čiže potichu to je srdcom, nahlas to je ústami. Modlíme sa aj rukami. Ukážte mi, ako sa vlastne rukami prežehnáva. No, kto by mi to tak vedel ukázať? No, poď nám to ukázať, ale tak, aby sme ťa videli. Tuto sa postav na ten hore. Tak, a ukáž všetkým, ako... Áno. No, ledva, ale musí to vyzerať, keď to robíme, tak to musí vyzerať ako kríž. Takto, takýto kríž. Viete, ako vyzerá kríž? Povedzte sa, tu je kríž. Takže, keď sa prežehnáme, ešte raz urob, mene Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Čiže musí to byť kríž, lebo sú aj takí ľudia, ktorí takto prídu do kostola, takto sa prežehnávajú, že? To čo je? Tak tu. Ešte pritom aj taký drep robia, takto. No, teda to vôbec není kríž. Čiže, keď prichádzame do kostola, tak sa prežehnáme. Vy už si to určite nepamätáte, ste ešte taký malý. Že ani neviete, že tam bývala svetená voda. Odtedy, ak prišla tá korona, tak už odtedy ani nevieme, ako svetená voda vyzerá. Ale tam, hen tam sú také nádobky. Pamätá si ešte niekto, keď tam bola svetená voda, alebo už ani nie? Pamätáte si to? No. Čiže už 2 roky tam není svetená voda. Ale sú tam také nádobky, keď prichádzame do kostola, namočíme si ruku do tej svetenej vody, ale nie tak, ako niektorí to robia, že takto jeden prst si namočia. Áno, to sa vôbec tak nerobí. Normálne ruku si namočíme do svetenej vody, keď tam bude zase. A potom urobíme kríž. Ale to musí vyzerať ako naozaj kríž. Takto a tak. Tak, ako vyzerá tento kríž. Presne tak. Čiže, keď niekto bude robiť toto, tak to nie je žiadny kríž. To len si takto odháňa muchy. Keď prídeme do kostola, urobíme kríž. Ale potom, keď prídeme sem bližšie, a ja som si všimol, že niektorí to ani nevedia, že sa to má robiť, že keď prichádzate sem, čo máte urobiť ešte? Aké gesto? No? Poklakneme si. A kto nám teraz ukáže, ako sa poklakne? No? Tak poď nám ukázať. Poď tuto, aby sme ťa videli. Alebo sem, aby sme ťa videli, no. A ukáž, ako si poklakneme. No. Nie. Niekto ešte iný nám to ukáže, no. Poď nám to ukázať, ty v zelenom. Alebo dobre, v modrom môže byť. No, tam. Ukáž, ako si poklakneme. No. Skoro, až na to, že to bolo na ľavé koleno, a my si máme poklaknúť na ktoré? Na pravé, poď nám ukázať. No. A to je tiež ľavé. Tak, dobre. Správne. Čiže, keď si klakíname, tak si vždycky klakneme na jedno koleno. Čiže nie, ako sme videli na začiatku, že takto sa vlado hodí na 2 kolena. To sa vôbec tak nehádže. Áno. Ale, že tá jedna noha zostane na mieste a to druhé koleno príde ku tej nohe dole. Tak to naprave. A tak sa postavíme. Čiže tak si poklakneme. Ale nie hocikde. Lebo som videl, niekto príde hentam a tam si klakne. Hentam niekto príde, tam si klakne. Ale my sa musíme vždy otočiť ku tomu, koho pozdravíme. Vlastne koho zdravíme, keď si klakneme? No? A ten sa nachádza kde tu v kostole? Tam? No kde? Tuto myslíš, na kríži? No, to je tam len na obrázku, ale kde sa naozaj nachádza? No? Hentam? A jak sa to nazýva hentam? Čo tam svieti? No, ako sa to nazýva? Tam, kde býva Pán Ježiš, no? V nebi. No, a v kostole, ako býva v nebi, a v kostole, keď príde sem medzi nás, tak ten tam býva kde? Jak sa to nazýva? Nikto? Ani tí, čo ste boli na Svetom príjmaní? Bohostánok. Nazýva sa to bohostánok, čiže Boží stánok je to. Áno, čiže v tom bohostánku sa nachádza Ježiš. A preto, keď prídeme do kostola,
Nech by ste boli hentam, alebo by ste boli hentam, vždycky sa otočíme smerom k tomu bohostánku a tak si klakneme. Čiže nie hoci, kde túto sa otočím a tam si klaknem, ale vždy k Pánu Ježišovi. Čiže a tým ho pozdravíme. Nikdy nehovoríme mu, že dobrý deň, alebo niečo podobné, taký pozdrav. Ale vždy mu jeho pozdravíme v tichosti tým, že si poklakneme. Dobre? A tie ďalšie veci sa ešte naučíte počas toho, keď sa budete chodiť. Takže teraz sa postavíme a ideme sa spolu modliť.